Ako vy vnímate ten Vanceov prejav voči Európe? Zdá sa, že vyslovene šokoval mnohých európskych lídrov. Viete čo, ja som pánovi Vanceovi za toto veľmi vďačná, pretože tak, ako boli šokovaní všetci tí lídri z Európy, no a ako oni zostali prekvapení, že si toto dovolil viceprezident Spojených štátov amerických, no tak sa treba opýtať týchto istých európskych lídrov, že ako sa musia, že teraz konečne viete, alebo nie že spýtať, ale skôr povedať, že teraz konečne viete, ako sa cítia všetky okolité štáty, keď my sa k nim vyjadrujeme. Každý mesiac sa jeden týždeň sťahuje Európsky parlament do Štrasburgu a v tom týždni vždy vo štvrtok máme nejaké honosné uznesenie smerom, neviem, naposledy. Aj sa nás novinári pýtali, tak toto tu vám teraz poviem, lebo doteraz sme sa k tomu nevyjadrovali takto verejne, že prečo sme neodsúdili Konžskú republiku za to, čo tam robí. No, poďme sa pozrieť na to, prečo sa Konžská republika dostala tam, kde sa dostala a prečo napríklad aj Belgické kráľovstvo neodsúdi samého seba za to, akým spôsobom oni drancovali Afriku. Napríklad. Ale my máme ešte stále tendenciu poučovať niekoho, komu sme my ako Európa ublížili. A teraz hovorím ako my Európa, napriek tomu, že my sme to tam nerobili. Ale tie materiálne výhody, ktoré máme v Európe, hlavne kvôli tomu, že sme vykrádali mnohé krajiny, tak my ich ideme teraz poučovať, ako majú oni niečo robiť bez toho, aby sme sa zamysleli nad tou chybou, ktorú sme zapríčinili. Mali by sme rozmýšľať nad tým, že ako sme sa cítili, keď nám to ten G.D. Vance takto povedal a že či to chceme aj na budúce a ak nie, tak prestaňme robiť to, čo sa nám samotným nepáči. On povedal, že ak proste pár nejakých 100 000 eur v statusoch má taký efekt, že likviduje voľby, tak je tam demokracia príliš krehká. Je to oprávnená kritika? Je to, ja neviem, ako sa k tomu staviate? Proste vyjadril sa k Rumunsku. K členskému štátu Európskej únie, kde bolo zrušené prvé kolo prezidentských volieb. Tam došlo aj k porušeniu ústavy rumunskej, pretože ten ústavný súd to môže urobiť, len on to urobil o pár dní neskôr, než ako mu to ústava dovoluje. Ten ústavný súd urobil niečo, čo keby urobil ústavný súd, teraz poviem takto, v Poľsku a zruší voľby, v ktorých by vyhral Donald Tusk, tak by tá retorika asi Bruselu bola iná. Takže poďme sa stavať naozaj... Oslavou každej jednej demokracie sú voľby. A s jej výsledkom sa každý jeden demokrat musí zmieriť a zžiť. A nie ich zrušiť, keď sa mu nepáči výsledok. Presne, ako myslíte? Presne tak. To dopustíme, dopadneme veľmi zle. Že vyhral kandidát, ktorý sa nám nepáči, tak to my ideme zrušiť. To ako si dovolujeme diktovať rumunským občanom, že musíte voliť lepšie, lebo toto sa nám nepáči. A vedľajší účinok toho celého bude to, aby tento kandidát, ktorý sa nepáčil, lebo len výsledok bol zrušený, zatiaľ ešte kandiduje, aby to potom neprevalcoval v tých prezidentských voľbách, lebo ak som si niečo všimla jazdením po Európe, tak to sú veľké zápchy vtedy, keď sú v Rumunsku voľby, lebo tí Rumúni domov idú. Americkí konzervatívci sú interesovaní na názoroch Roberta Fica. Takže toto je základná ako keby taká tá správa do sveta, že ešte aj my sme zvedaví na to, čo hovorí predseda vlády Slovenskej republiky, ktorej obyvateľstvo je počtom 5,5 milióna. Čiže si reagujete na to, lebo sa hovorí, že je izolovaný Robert Fico? No napríklad toto je jedna vec. Prečo by si konzervatívci nemohli vypočuť ľavicového politika? Jednoducho tie prieniky niekde sú. My nemôžeme žiť na tomto svete tak, že si medzi sebou postavíme múry a tým pádom akýkoľvek dialog je mal by byť hodnotený pozitívne. Čiže pozerať sa na cestu Roberta Fica inak, než pozitívne, je, myslím si, že trošičku také ako keby... Ani nie, že prejavenie závisti niektorých možno iných politikov, alebo skôr hlbokým nepochopením toho, akým spôsobom sa svet mení. Ja neviem, či vôbec existuje nejaký politik v súčasnosti, ktorý má militantnejší
myslím, formulácie, skladbu vied, než Donald Trump. Napriek tomu je to jeden z mála, ktorý hovorí o miery. Pričom s najkrajšie uviazanou kravatou pán Macron hovorí v kuse o vojne. Tak poďme pomenúvať veci tak, ako sú. Už sa nerozdeľujme na lavicu a na pravicu, na margo toho, že teda lavicový politik ide na konzervatívne stretnutie, ale poďme nazývať veci pravými menami. Svet ako keby sa rozdelil do opätovne na dve časti, ale sú to tí, ktorí chcú mier a tí, ktorí chcú vojnu. Ako inak mi to už nevychádza. Takže z môjho pohľadu je to skôr mierové posolstvo Roberta Fica.